A dnes tu máme informácie z trblietavého sveta showbizu. Predstavíme vám tajomného muža po boku moderátorky Anety Pariškovej. Saifa vraj môže mať problém s frajerkou. No bude toho viac. Vítejte. Adriana Kmotríková sa cíti viac sexy, má lepšie držanie tela a mimo štúdia aj v oblečení viac experimentuje. Prečo? Jednoducho môže za to tanec. Našu obľúbenú moderátorku jednoducho zmenil. Saifa sa v obklopení žien cíti ako ryba vo vode. Tentokrát však moderátora obliehali dých vyrážajúce sporo odeté slečinky. Obe boli viac vyzlečené ako oblečené. Uznajte, byť na mieste jeho frajerky asi by nasledovala scéna ako z talianského filmu. Manželka Petra Baťányho je naozaj sexy kosť. Nahodená v miniatúrnej sukničke poriadne dráždila aj svoju polovičku. Peťo však napriek tomu, že sa pred našou kamerou mierne pochytili, povedal, že svoju ženu miluje najviac na svete. Poznáte hru Už si niekedy? Padajú v nej rôzne otázky, väčšinou ohľadom vecí, ktoré nechcete nikomu povedať. Pomocou tejto hry vyspovedala známa komička Ellen DeGeneres vo svojej show Dve veľké hviezdy. Popovú ikonu Madonu a škandalózneho mladíka Justina Biebera. Anetka Parišková sa po dlhom čase objavila v spoločnosti. Krásne šaty, pohárik bieleho vínka, teda si aspoň na chvíľku oddychla od svojich troch ratolestí. No neprišla sama, spoločnosť jej robil sympatický mladík. Naša kolegyňa, moderátorka Krimi novín Monika Bruteničová už o pár týždňov očakáva svoje prvé dieťatko. Napriek tomu sme ju pristihli, ako stále na sebe maká a cvičí. Milé dámy, tu je malá inšpirácia a nielen pre tehuľky. Norika Mosiová má zase veselo. Nestarnúci Jirka Korn ukázal svoju o štvrť storočie mladšiu frajerku. Všetko môže byť nakoniec úplne inak. Toto sľubujú tvorcovia obľúbeného seriálu Divoké kone pri prípravách druhej série. Pribudnú aj nové herecké hviezdy a medzi nimi aj výrazný Čongor Kašaj. Redakcia Krimi sa rozdrástla o ďalšieho člena. Postarala sa o to naša kolegyňa Mirka Štrbáková Urbanovičová. Včera porodila už svojho druhého syna. Všetko najlepšie k dnešným meninám prajeme všetkým Jožkom. A Jožkovi Vajdovi, ktorý práve v tejto chvíli letí na detoxikačný pobyt do Indie. Teraz vám ale predstavíme ženu, kvôli ktorej je Jožo Vajda ochotný hodiť sa do divokého studeného Dunaja. Uf, do studeného Dunaja? No. Spevák Ed Sheeran je nielen novým lámačom dievčenských a ženských srdc, ale aj skvelým tanečníkom. Videoklip, ktorý teraz uvidíte a v ktorom Ed tancuje, videlo behom prvých 24 hodín až 3 milióny divákov. My sa s vami lúčime, zajtra sa môžete tešiť na špeciálne vydanie Top Staru, kde naše pozvanie do štúdia prijala Ivana Christová z Tanca snov. Ostaňte s Jojkou, nasledujú noviny o 17.